No mám dosť, hrajú ako baletky. Tréner to musí zjednodušiť a hotovo. Vletím do pásma, cloním a mydlím, kým nepadne. To je hokej a to nie, že viem ja, to vie každý. Pánové. Tahle runda je na mne. Zapoj sa do hry s Sorgoňom. Zbieraj kódy a vyhraj. Žijeme hokejom!